Takže čaute, tu je Tomko 2225 z kanálu Slova GLP a dnes tu máme ďalší diel Sphere 2 Projekt Origin. Máme troška obmedzené podmienky, lebo nemáme náboje. Ale nevadí, ako to zvládneme. Snáď. Teraz ma tu bude otravovať tento špinavec. Mizni odo mňa. Ešte tu sme prišli.
Osiežam to Moralesom na King Street sa mám stretnúť s Stokesom. So Stokesovou a Moralesom na King Street. Svieti mi slnko, ty kokos. Na displeji nevidím nič. Či na monitor, nie na displeji. Ideme prehľadať aj túto súpravu. Zamokol si trofej slíde. Upozornení pro zamestnance metra. Predložení oranžové trasy přes Sodo a východný Auburn bylo zrušeno. Podle toho, co se nám podařilo zjistit, se v dané oblasti již nachází jiný systém tunelů. Zjevně se jedná o nějakou tajnou vládní operaci, ale nic víc nám nikto nebyl ochoten sdělit. Pokud se cestující budou na prodloužení vyptávat, oficiálně byl projekt zrušen z bezpečnostních důvodů, který kvůli geologické nestabilitě podloží. A městská rada se zabývá ekonomickým zhodnotením případné výstavby na zemní linky. Billy Carver, ředitel dopravný podnik města Fairport. Dobre. Ale že by tu boli nejaké náboje, to ani za svet. Zdravie, pištol, žebíkomet. Tu je Vesta, útočná puška, Vestu mám na Pumu, treba. No do kevu, tu sú oni títo. Replika. Boom.
Bez nábojov čo môžem nič. Automatická brokovnica, to je taká somarina. Jo, ja bez nábojov, to je tak na figu. Kde? Kde? Čo som slepý? Tam je zašitý. Moment, ja si len zastriem žalúzie, lebo slnko pečie. Aj tak. Mohli to byť lepšie. Jo, teraz je to lepšie. Kde je? Hore. Bum, hor.
túto táto voda. No veď to prebí. Prestrelka, ty vole!
Asi si to strihneme. Nemal som sem asi ísť. No, uvidíme, ako to vykrieme, keď nemáme zdravie, ty kokos. A tu ich je veľa, strašne všade. A zase... Nechcem to si začínať diel tam, kde je prestrelka. Ako myslím uprostred prestrelky. Ucha mi tu lieta. Teraz mi volajú, keď nemusia. Doriti.